Poď, poď ešte, poď. Poď. Nechaj triesla dostanú zabrať, tak. Je to ťažký tréning, je to... Každý tréning trošku iný, záleží od toho, jak sa vysíte momentálne v ten deň, ale väčšinou viete, čo sa očakáva a viete, že každý ten deň je trošku náročný a niečo iné. Z roka na rok je to ťažšie a ťažšie si myslím, že vždy sú nejaké nové cvičenia. Pre mňa, keď mi Roman dáva cvičenia, tak je to z roka na rok ťažšie a možno to aj tým vekom, ale rozhodne je to každý rok iné. A zrychli! Tak, pekne. Keď človek nevládze, vtedy ešte musí viacej zabrať a vtedy vlastne aj natrenuje si niečo. Pokiaľ cítim, že ešte môžem, akože už sa mi nechce, ale ešte, že cítim, že tam mám nejakú silu, tak práve, že ten moment je ten, kde človek musí zabrať ešte. Musia byť všetci silní, musia byť všetci rýchli a všetci musia byť veľmi odolní voči zraneniam. Hop, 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 hop a ustať, výborne. To sú profesionáli, ktorí vedia, ako majú trénovať.